A ja si ho vážim. A ja ťa mám rád, Ježiš. Ja si ho vážim. Vážim si naozaj jeho službu. Vážim si to, keď sa pripraví a káže slovo. A koľkokrát ho počujem rozprávať, ja som to už doma viackrát prežil. To slovo som už čítal. A keď ho počujem rozprávať, je to oživené. Amen. A dneska naozaj Pán chce oživiť ti to slovo, ktoré si už čítal doma skrze nášho brata. Amen. Tak vystavme naozaj svoje ruky a poďme žehnať nášho bratovi. Haleluja, Pane. Chceme naozaj mu, Pane, žehnať. Chcem mu žehnať, Pane. O, Pane, ja vidím obrovskú pokoru, ktorú si vložil v ňom, Pane. Ja vidím, Pane, obrovskú lásku, Pane, lebo táto láska je, Pane, agape, ktorá je dokonalá. Ja vidím, Pane, slovo, Pane, lebo to slovo počujeme, Pane, a buduje, ktoré si vložil v ňom, Pane. O, Pane, nech rozpráva, Pane, nech káže, nech nadolina, Pane, dneska, smelo, Pane, a Tvoj Svätý Duch, Pane, nech mocne koná, Pane, skrze tohto brata. My mu dneska, Pane, žehnáme. Žehnáme mu, Pane Ježišu. Nech nikto neprehodá Tvojou mladosťou. Ale naozaj choď a káž, napomínaj všade, kde si. Čiň to, čo ťa Boh naozaj povolá. A to, v čom ťa povolá, nech plnosť požehnania, nech dneska buduje cirkev Tvoju, Pane. Haleluja, Pane. Ďakujem Ti, Ježiš. Amen. Haleluja. Irinem. Teko na začiatku ma sa ticho. Irinem. Amen. Kazina vám kia, že máca spolupracíne. Amen. Som máte te pena v tuke, že ima nám učine ste tašťo. To je, že si náte te celo tu gavňa na lopáne. A si ma na šunga nište, koleské prekladne. Otonda. Otonda. Ale otonda z mami sikra kampal. Šaj tu pomáka pažo klavidis. Šaj. Čej bilori. Aleluja. Namušine ste tašťo. Čiže vy sa rozpýkvali kastá, tak namušine si máte tašťo. Namušine ste tašťo, leží žádný mu ten cedol tu dávny. A meso máte ten pena v tuke jeď veca. A do Izaia 61 odol pena. Oda pena pro Ježiš, ale platí to aj na mňa, aj na teba. Pena o ducho zle de leské rohy no premadne. A ov mám pomazinča. Amen. Čunsovské mám pomazinča. A ov mám hepi čaďa. A na živu mám vyčaťa prejkveca. Te pundrava v tuke o jaká odeka, tuke bego jaká pundra de nač. Te šaj aves vare katan av. Kaj mi avri nasal, kaj mi nasal možno slobodno ode. Kaj mi ode nasal vítres. So made te pena v tuke o im. A na žive, aves a do nevý boj, do nového boja, do nových rozhodnutí, kaj tu odel kama. Amen. A te aves zmena, a te hlubšie do pádu. Amen. A hľadaká mám ten významy na zek veca. Je gíli. O di gíli džalkávke, ty ro ducho zmiro del, kerel te džavagla. O v kerel te príďajú. Veľa vek je znané zor pre mande. O kohým manca. Tu som manca. Tu manca šajáve za rúbek na džavare. Kohým tu má pravo mil. O Ježiš, ino mancu máš, ale vek je znané zor pre mande. Amen. A na sami rozkáčky, kde kone zruští. Deka bez bež, ale sa vystaví neha kadikiny, kama v akorte kontoline z preole oblasti, kadikne zo jobe chudoty na rozina, kaj jobe chudoty na rovňa ty nečave, kaj jobe chudotut, a kaj nasa slobodno, a kama te vystaví ne zlebe, nie zdane zomre, amen, šaj pravo mili. Aleluja,
wtedy w lesbie. Aleluja. A ja dúfam, že pre vás je dobré, alebo... stala sa nehoda. Dúfam, že ty mi gedávaš imor, aké na to máme, že? Amen. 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 Spravodlivo a verno. A po co stýkamo v teba kiero? A čo pa hodil? Pa kaska, myslíš, že na sami v teba kiero? Sami je všetko môži na teda leskero vlád. Teda leskero čačíme. A hospod, drahá spesku zjavenie Jana Kala. Peňali, to je o peňa, na čo kala. In tu Biblia, pundra v tuke manca zjavenie Jana. Halleluja. Sláva ti, Ježiš. Prvá kapitola, 20. verš, a pani zdenáha druhá kapitola, 2. verš. Halleluja. Prvá kapitola, 20. verš, druhá kapitola, 2. verš. Tajomstvo 7 hviezd, ktoré si videl na mojej pravici a 7 zlatých svietníkov je toto. 7 hviezd, to sú anieli 7 cirkví. Cez cirkevných zborov a 7 svietníkov je 7 cirkevných zborov. Druhá kapitola, 2. verš. Poznám prvý verš. Druhá kapitola, 1. verš. Anielovi cirkevného zboru Efeskému napíš. Toto hovorí ten, ktorý pevne drží v pravici 7 hviezd a chodí uprostred 7 zlatých svietníkov. Aleluja. Sohin ole 7 hviezdy sodika o Ježiš, o Jan. Sohino ole 7 hviezdy so penele Biblia, že o Ježiš len pevne nikedy len nebeské vásta. Sú to 7 anielia 7 cirkevných zborov. Ale sohino ole anieli. Hine anrika na zboros, vare sa mu anielo, solikero ochránu vás, anrika na zboros. Určite. Ale Avre Lavenca, te ma iná, te pela sohinole anieli, to sú tí vodcovia tých zborov. Aniel, angelos, andale grešnina znamenino posol. A tí vodcovia, či už tí duchovní sa anieli, alebo sa pastoris, to sú tí poslovia Boží, ktorých Boh poveril, aby dávali pravý čas tomuto stádu, Božiemu stádu, krmiť ho, aby mu dávali ísť. Takže každý kero o Ježiš pevne, ale bez kere vlasta. 7 hviezd. O len sú chyraveno z Boží. Ohledný kero, ale bez kere vlasta. A tu teda vidíme, že on sa prechádza uprostred 7 svietníkov, sú im 7 cirkevných zborov, sú iné kangeri. Takže ja tu keď odol penel, že o vhino máš ten bez kere kangeri a pírala nikon soprezandela te kero. Likera vám to vásta, o len so chyraveno zboros. A kamotke vare so te penol, te o Ježiš dikhel, oj vare so namište hinam, re kangeri, on nebude močať. Lebo na tu dýňa močí, vy premaš na te ale ov. Amen. Na tu dýňa, na tu počinča, ale ov. Te o Ježiš avela ne kangeri, so ovino ale ov. Ov dikhel, so kam to te zmenina. Žene sa dať žive bez kerem konferencie, keď je činen prorokem. A je to dobre. Je to dobre, ja to schvarujem. Sú to Boží mužovia, ale sotke kamal ten anel avke na obrazu mi dikes, že o služobníka, o manuša u žalinča vare sú lačo o jelenge penla odel. O jelenge ve služobníke je penla, le pastorické penla šum. Za 10 roky, do 10 roky za to veľa 5 zborí. To je dobre. Ale kamal, keď je plno, že Ježiš na dikel čapre odel lačo, tak je nechal tu keď o zjavenie Jana, aké je rímalo Ježiš do 7 cirkevných zborov, ode by zdvihnulo dala. Čo? Ale penel je sukere najvyššie. Tretia kapitola ode Irinel, upevňuj to, čo je mŕtve. A varuje ich, lebo te a na kereha Jana teba príde. A pani stúha zarazí dala. Takže o Ježiš, tu pripravuje, že o Ježiš te vakerla. Keď sa napenla, varu sú šuka. Ovdíkale proda na očo, sopieres. Ovdíkale proda solez na oslavinel.
Amen. Odkypala tá pejma. Či tu dada dukala, alebo bereha, alebo roveha je kurko preda, ovtuke a tá pejma. A vaša tá pejna Biblia, že o lávle de vleskero, hino schopno, te vyučinel, te kazminel, te kar hinele manuši. A chalo z vami ište? A da čive, hinle Ježiš vareso te penel. Hinle Ježiš te si kavo nača vareso lačo, ale ne vareso na lačo. Oča či peni najso, že ando sabore efta zbori, kaj te gehando, kaj nehando zjavenie jana, tak švadzi ko Ježiš vareso penlos. Buďka na kere na mište, alebo ka na kere na mište. Je kez borovský rým, že neso ti kavo sa lačo a sabore, ale hin mám proti tu te vareso. Gela hedla perše tam im nasta. Hin mám proti tu te vareso. O likere zame ti rozboros, džumla je zame, to je hlav. Takže ane to je zboros, hin vareso, so o Ježiška mu te napomenil, a te penel o judari, odhal odhal te oča. Na ne zboros, kaj bi o Ježiš penča, žane so. Kade ma nareso? Učite hin veci sa o Ježiška mu te vyzdvihnil, a te penel žane so. A my má, keď som isto, a doplačavím pena v jej veca, že le Ježišovské kerel jek, minimálne jek oblaz, a nekaj nás bolo savileské kerel, idem baro na tyšavu, to dojene z baránas. Minimálne jek, a na dobrého bude, ale hina de bude veci. Ale ja kada na kanom teba kerel pa mare so pozitívno, kanom teba kerel pa mare so negatívno. Sama kerel modlí na vás, Boh veľmi zvláštne hovoril ku mne, o čom nám hovorím. Čunem sa chodľa teba kehla. To sa som medzi spánkom a bdením. Poznáte ten stav. Ani na sali mi je upre, ani ani na sobec. A je kvareste odlo chodľa teba kehla, a ja som vedel, že je to Boh. Je kvareste z ničoho nič sedem. Ale od avky intenzívne a vás, že mi ima hrať sa mi, kako te sobel? Ale ja som už vedel, že je to Boh, tak som sa začal modliť iba aj žalec. A keď zvlášte, no devla, kaj, ale myšte, mnoha kapitola. Ale kaj devla, mena džana, kaj soma da kapis. A je kvareste, z ničoho nič, oda prinčare hame, pača bo je to, koja dala do možnilo. Z prinčare hada. Je kvareste oslobodenie. Oslobodenie sedem. A ja som už stal bešavaka na gondolina. Ale pena devla sa nebiblia, ani oslobodenie kniha. A Pán Duch Svätý mi pripomenul jednu vec, že Exodus, je druhá kniha Mojžišova, je o oslobodení izraelského národa a dalo pobyt. A ja som vedel, že je to Boh. A sa kenom ande od roku ľaté vakera. Takže a váš čas ande druhá kniha Mojžišova, 7. kapitola. Halleluja. Sláva ti Ježiš. Druhá Mojžišova, 7. kapitola. A budeme čítať postupne veršie, budem hovoriť. Sotke kama te pena. Me naso madete provokina vtud, ani naso madete sudzina vtud. Naso madete sikama vpredu, me so madete makera volá vede v lesku. Keď sa ťa to dotkne, keď budeš urazený, dotknutý, zranený, me kvedere na te tukada vyrieši neha leha. Lebo da im leske volá vna. Amen. Amen. Aleluja. A vás kde nás druhý verš. Rozpovieš mu všetko, čo ti prikážem, a tvoj brat Áron povie faraónovi, aby prepustil Izraelcov zo svojej krajiny. Keď dáha štvrtý verš. Ale faraón vás nepostupne, potom však položím svoju ruku na Egypt a za veľkých súdov vyvediem svoje voje, svoj ľud Izraelcov z Egypta. Vosmý verš. Hospodín riekol Mojžišovi a Áronovi, keď vám faraón povie, urobte nám zázrak, povedz Áronovi, vezmi svoju palicu, hodí pred faraónom a premení sa na veľkého hada. Do 11. Na to vošli Mojžiš a Áron faraónovi a urobili, ako im prikázal Hospodín. Áron hodil svoju palicu pred faraóna a jeho služobníkom a ona sa premenila na veľkého hada. Ale ak faraón zavolal svojich mudrcov a čeledeníkov, aj oni, egyptskí zaklinači, urobili to isté
swoim tajnym imieniu. Verš 23. 7:23. Faraón sa obrátil a odišiel domov a nepripustil si k srdcu ani toto. Aleluja. Co pesa de quero? Quero pesa de jekveca. O môjš odel vyčina, ale môžiš byť od toho slobodine, ale amika, sve Izraelite, ne otroke. So sve pánle herdo generácie. 400 rokov slovede, a možno nebude. Herdo slovede. Biblia penal, že ani 100 na diele Andro Egypt, ani 100. Proste veľmi malo sa kde od toho Jarko, lepa lečamenca, ale sa ale Amri, bolo ich 100 tisíce. A oni boli všetci v otroctve. Sopes od Ekerov odal penal šum. Me zatvrdinava o ilole faraónov skero, a kaste kereha bud veci, bud za zraky, ovle napremukela. A odača bijali jek veca. Bijali jek veci. Oj mete si javina Mirislava. Oj mete si kava voj mesomodel. A retre Biblia penal, že odal stvrdinžale faraónov, kada ste te si kava peskeri slava. A soke ma odal Andre Kadava Kerovs. Suche modela nekada vakelos. Le faraonovské rojilo zatvrdím, že odel a ty napriek ukel le Izraelce. A avke odel jasne z vakela sa rade kedava. A pali zne penu prokoča a pena vás debla i rodevare sú som jedna i na manca tekeno. Ko zatvrdím, že mi opral mi Koho zatvrdím, že? To je otázka, aby sme sa teraz zamysleli. Koho zatvrdím, že ty rojilo? Oj, tu te napriamu, keď som dal ty roči vypenota, som na oslavy neledevles. Odel. Odel na štít, keď zatvrdím, že rojilo. Lebo odel tu dyňa nerojilo. Te byline ste achanio, te šunel, te dyka, le nebe ile. Amen. Te byline ste áno, le devle, ako nerojilo, lebo le kura nejaké, le ste naštít. Ko zatvrdím, že ty rojilo avke? O jave zadal jedno rozhodnutie, ale ale rozhodnutie, bez víťazstva a bez žiadnej zmeny. Ja ti to trochu vysvetlím. A veľa nedeľa, a veľa šukár kazňa, a ty sa rozhodneš na novo pre pána, ale mek odadžive zadaj, mek odadžive zadaj perel, mek odadžive zadaj, mek ani odadžive zadaj na čane stane lade prax. Ko zatvrdím, že ty rojilo avke, že nemôže zdolať hriech vo svojom živote? Ko tu ha adakeča? Ko zatvrdím, že ty rojilo avke, že tudy má poriadne na čeneste modlíma? Poriadne na čeneste generálnav? Ko tu ha adakeča? Ko tu ha kerala dojna byline s poriadne tedy kali malé drle zade ty roči vypne? E Biblia penal, že o Izraeliti sa slepe púšťa, sa zode ohnivý stĺp cez noc a mráka, alebo asi dymový stĺp cez deň, to bol dôka, že Boh je s nimi. Odelendela sakočive stechal. Starým las pre spalende penale Biblia, že len gere kamaši naroča nás, o pindre len gena šudo nás, o kada len gena činžo nás za 40 roky. Ale Avra Džive skana o Izraeliti, čo so kerde? Nazvali to, čo im Boh dával prekliatstvo. Hende, tak komajno dechal, kada prekliatom mar. Ko zatvrdím, ča ty rojilo avke? Ko tu havare so vare kerča, o tu te uspokojime zolečivi pranka je sa. O te narode zima vare so buter, Oj, tie narode z bareder zmena do tých ročí. A bareder veci do tých ročí. Na začiatku penčo môj soma, kde te pundrava v tuke, a do pomazania le de vleskero o jaka, a de oblaske tu keme go jaka pundra de nado. Miro pral miri pen. Obila penča, sa randele Ježiš, sa zima zbičine, a sa randele Ježiš, Čo som keďže opil? Inže hľad človek. Hľad človek. Kama vakana ando pačabem tedy, keď som náca pre jej peca. Saro Ježiš, tu keď Avela pomôže mňa.
Samo Ježiš ino ade, a žiaduco ino naže ileske adakero, mare save železa da obťažinel, jano talema noru času za krama gišajno mare kremenja nafu, oprema gišaj bešno, na leske nakerel problem, les na otravineha, ovtud kamel, a ino žiaduco idem peske žadinel, tut telala dalo oblasti, ali, kaj les nabarares, kaj prehrajines, kaj bialo le veci roves a cerpines, lebo dikes pročave, dikes peroni, dikes petiro džive sa prehrajines ten boj. Sal podrome de vleskero, nova rekano da dičo lavke, oj te bi uljala spre celko maver dron. Džive zle de vleha, nova rekano da dičo lavke, ako kebi si s Bohom nežil. Lebo hino de vareso so zora ljaro tut, hino de vareso so ačela glav tute, u tu nabiline ste dikalo keresto spalo da. O Ježiš penča, te tu menela pačabe, ta vončič nezrnko, Helena kala hora, ke ovo je perla do kraj. Oda nani normalno hora, oda nani o Tatri, ani o Niske Tatri, ani o Alpi, oda hino da so tu ke branima. Oj te nabili me stedi kao pro kerestos. Lepo andalo kerestos, avel ti i zo. Kana tu bili me stedi kao pro kerestos, sa zgoli neha. O Peter, sad pidla spalo pani, pokim di kelas proježiš na ta šćovas. Sad preakšta te di kao proježiš ta šćovas. Kula te ta šćo. Je tak? Co ma te Biblija? Co? Mino palni li pen. Zato v horov ktorá ti zatvrdzuje srdce a oma minul ti rojilo a ti li mysel, oj te nabili nes tedy keľ bare de la šukare de veci sa veľa de vlazim prekal tute, ino kerestos. A amen a da dživé džahol di horo odsuni na. A di ká pro kerestos jasne, za men? Halleluja. Hľa Ježiš. Miro kal mi li pen. Hľa Ježiš. O Ježiš ino prekada tam. Kamav a manka vledeles, te birino tu ke te pundravelo da avke sara da pundra do manke. Ande je džives sa zek služobniko, za kena mi magale svoj milina budi ali zemza lebo je liješ. A v nas proti lande bari armada sa zda leske učenikos, služobnikos. O pelodita su tu na dikes ke cijali pravim de džene. Tu na dikes. O, bez kuda te mali na drma, pundra, bo se pundra, bo se kola jakora, mi bih kao drma, ta su cola jaka bih rama. A je kore ste vas ke pundrilo jaka. A obsar vi sali na dikra ezere, na ezere, na nijelen, sa vejačem palende. A vreme odvaja. A menadže nam soho akara bojne stu. Menadže nam soha pređa stu. Menadže nam sabe bez nadjeje tuke ane lobe, že už sa to nezmeni, že to bude stále tak, že ti rečavene nas spasime, že ti nomine nas spasime, že furače na Andre Bida, Andro chorobi, že ti rečavene je lole chorobi, že o alkoholizmu zamena, že nam some go devela. Te pundrom tuk nejaké te brine ste dikal kohim Baltu. Baltu nám už je bele zeranila, Baltu vino Ježiš. A už al 27 penel. Soma ge košaj kero, kasta majna mete daro, te odel hino manca. Hino odel tuha, liker tu odel lesta, tu lene. Halleluja. A kada Abaha preoda, sam te poinela, čo to vlastne je? 1. Samuelova 17. kapitola. 1. Samuelova 17. kapitola. Halleluja. Máš z toho niečo? Lehtu ti ho dá, dživ ho dá, bojí ho leha. Sedemnásta kapitola a ja budem takto čítať, nebudeme to čítať celé, ale keď chceš, buď so mnou. Prvý verš. Filištínci zobrali svoje vojska do boja a zhromaždili sa pri Sochu, ktoré je v Júdsku a táborili medzi Sochom a Ezekom pri Efes Damíme. Štvrtý verš. Z vojska Filištinov vystupoval predbojovník, ktorého meno bolo Goliáš z Gátu, vysoký 6 lakťov a 1 5. Štvrtý, 8. verš. Zastal si a vykrikoval na izraelské šíky, dahino vojska. Na čo ste vyšli a vystupujete do boja? Či som ja nie Filištinec a vy služobníci Saulovi?
Vyberte si muža, ktorý by zostúpil ku mne. 17. verš. Vtedy povedal Izaj svojmu synovi Dávidovi, nože vezmi svojim bratom éfu praženej pšenice a týchto 10 chlebov a bež k tým do tábora tvojim bratom. 22. verš. Vtedy Dávid zveril svoj výstroj strážcovi a bežal bojovému šíku. Keď k nemu prišiel, pýtal sa svojich bratov, ako sa majú. Keď hovoril k nimi, práve vystúpil z bojového šíku Filištínov predbojovník Filištine s menom Goliáš z Gátu a vykrikoval tie isté slova ako predtým, takže to Dávid počul. 26. verš. Na to sa Dávid opýtal mužov, ktorí stali pri ňom. Čo dostane muž, ktorý zabije toho Filištínca a s ním je pohanenie z Izraela? Veď kto je ten neobrezaný Filištinec, čo potupoval šiky živého Boha? Verš 28. Keď však jeho najstarší brat Eliáb počul, ako sa zhovára s tými mužmi, nahneval sa na Dávida a povedal, na čo si sem prišiel? Na koho si nechal tých niekoľko oviec na púšti? Poznám tvoju pýchu a zlobu tvojho srdca. Na to si prišiel, aby si videl bitku. 29. verš. Ale Dávid odpovedal, čo som urobil? Veď som sa len opýtal. 31 až 37. Žena môj gena zbútale, kamo teho tu dále zdá prehľad. Halleluja. Keď počul Dávidové slova, oznámil ich Saulovi a ten si ho predvolal. Dávid povedal Saulovi, nech z neho nikto nemá strach. Tvoj služobník pôjde a bude bojovať s tým Filištíncom. Saul odpovedal Dávidovi, nemôžeš ísť proti tomu Filištíncovi a bojovať s ním, veď si ešte chlapec. Ale on je bojovník od svojej mladosti. Ale Dávid povedal Saulovi, tvoj služobník bol pastierom pri stáde svojho otca. Keď prišiel lev alebo medveď a odvliekol ovcu do stáda, pustil som sa za ním, zrazil som ho a vytrhol som mu ju z tlamy. Keď sa oboril na mňa, chytil som ho za bradu a bil som ho, kým som ho nezabil. Aj leva a medveďa zabil tvoj služobník a tento neobrezaný Filištinec bude ako jeden z nich, pretože hanil šiky Boha živého. Ďalej Dávid hovoril Hospodin. Hospodin, ktorý ma vytrhol z moci leva a z pazúrov medveďa, vytrhne ma z ruky z tohto Filištínca. Vtedy povedal Saul Dávidovi, choď a Hospodin bude s tebou. 40 až 45. Vzal si do ruky palicu, vybral z potoka 5 hladkých kameňov, vložil ich do kapsy medzi pastierské náčinie, ktoré mal, vzal si do ruky prak a tak sa približoval Filištíncovi. Filištinec sa stále viac a viac približoval Dávidovi. Muž, ktorý niesol jeho štít, kráčal pred ním. Keď Filištinec pozrel a videl Dávida, pohrdol ním, lebo bol len mladíkom, červenolícim a pekným navzdar. Filištinec povedal Dávidovi, či som ja bez, že ideš proti mne s palicou. Filištinec preklínal Dávida svojimi bohmi. Ďalej Filištinec hovoril Dávidovi takto, len poď ku mne, nech dám tvoje telo nebeskému vtáctvu a podnej zveri. Na to Dávid odpovedal Filištíncovi, ty prichádzaš ku mne s mečom a kópiom a so štítom, ale ja idem tebe mene Hospodina mocnosti Boha izraelských šikov, ktorého ty si potupoval. Dnes ťa Hospodin vydá do mojich rúk, zrazím ťa a zotnem ti hlavu. Dnes vydám mŕtvoly Filištínskeho vojska a nebeského vtáctvu zemským šelmám, aby celá zem poznala, že je Boh v Izraelovi. Amen. Halleluja. Kohinole, so ačenadlo tute, zoraľarim tut, omaminen tut, sa bez posobine nojte gondoline, že sa to už nezmení. To obry. Mm-hmm. A my kam máte vysaľo za kanaké mare kaste? Vysaľo. Vysaľo mi no plamili pen a pen a da džive. A da džive sestra. Merna. Obry. A mi o džive. Amen.
Amen. Pače Zaleske. Pače Zaleske. Aleluja. Čo sú to tí obry? Sú na hinolej obry. Alebo obry inom problému. Sika blanda penala. No da neviem, čo sú problému, že príde to na jeden deň, ale môže to byť taký ten dlhodobý problém, s ktorým si nevieš rady. Snažíme sú tu leste riešiť, ale nedá sa to. Inoda problémy, aký sa penčo, močáve, erovní, erodina. Inoda choroby. Choroby. Le dade sa cukrovka, hevanela cukrovka. To je obor. Odehy nobro za kapelo s tým undarom. Sú to poviazanstá antropinos. Ty žodahy obrysame tu chudem. Inoda o nalače tužby. A mekte menžo ma ste pokračinel, nekutva ker čo ma zale pača, pojo sentro ducho, tu ke buter vysvetlila sohinole obry. A tu ke ak birineha a kanate dýchol sovda hina te tyro živite. Aleluja. Prvá vec. Prvá vec je na dejgen zložná dekada príbeh hin, že o Goliáš nasa zle Davidovského obroz a na o Davidle zmojím čatú mundar. O Goliáš sa zle Savlovského obroz. Či napenel Olav, že o David sa skeria pasínla z Čalepakrone? Ona sa zvoja kos. On sa skýrie. Kada obroz. Kale obroz, vajím, že tým darelo sám. Rekom, ale morsko, na ov. Ale on zabil Savlovo obra. Sotuke aleha odela da žive kamo te pena. Hin obriane ti očivipe. Hin veci, hin problemi. Hin choroby. Ja mena, že nám somek. A tieto obry nie sú tvoje. Odásle o obry, tyre da deskere, tyra dakere, tyre papuskere, tyra babakere, sa veľa na tyro živí. A ako sa to prejavuje? Odad alkoholikos? O čo bojnou týždň alkoholizmou? Vyri nezadáte týkto? Vareko Avelandov manželstvo a ima na začiatku lehým problémom. Soske. Šumím soske. O svetosť, na odel. Aká na lepera, o svetosť, za mňa prehodá. Ojde o čave barile na myšte avri, a na nikle lačo prikladle hodí čendar, i nigem bari pravdepodobnosť, že ono dá crde na ne bez kromážovstvo, a heo hodí na myšte. A to sú tí obry, ktorí musia zobriť. To sú obry, ktorí nie sú tvoje, sú to obry tvojich predkov, musia zobriť. Musia zobrať. Je to spôsob života, je to charakter. Sú to zlozvyky, sú to choroby. Mušinovo da temera. Amare kure. Oni nezbadali, čo to je. Andro da hemule. Ale ame sama da žive a de. A on merna. A on merna, lebo tuke a da žive vare so kundro. A on merna do nám do Kristovského. O David Penja. A v ke sa rodel ma ke toča androvas na levos, tele medvedis. A v ke ma bio do tohla les androvas. Aleluja. Biri ne zadate a chaľo? Aleluja. Aleluja, Deva. Duj to vec, co mi nikde dôležito. Aleluja. A medža vás si kvíca rýchle, lebo chceme sa modliť. Aleluja. Duj to vec, co je nikde dôležito prekladá, hým, že samore vakerna spalo Goliáš, do nikona vakerna spalo delote. Samore vakerna ščapa leste, no nikone na leper džale devles. Až sa rávle o David. Až sa rávle o vohle per džale devles. O vodean džale devles. Sláva ti Ježiš. Je jedno. Naše myšle. Je absolútne jedno sa vobaru obroz, sa vybari hora, sa vybari burka, sa vobaru brišin hina de tyro živipen. O Ježiš ino barem. O Ježiš ino barem. Amen.
והיא מקפדר הקרי הקדה. הן תירה הורקים, הן תירה אוברוסים, הן תירה חורובקים, הן עולה בוטה כסוב להפטירו ג'יליפן. פובץ תום מרד שלו, סוהינו פרלטירו ג'יליפן, עד אותו צמירו, סבו פרו הינו תירו דאו. נדיק פרעדה סבו פרו הינו אוף, דיק פרעדה סבו פרו הינו תירו דאו. אמן. הלגוי. Ao que se arrepende na Zatiato, de preada o Eucaristos, que no barede. Amém. De proqueristos, a me pacha o que poloques, o del povos budino, de no pacha vime. A del tut odvaha, neve este boino, neve este uscelo preado pacha vime, a te já te boino, protio la vezi. Aleluia. Trinto vez. Aleluia. Sou inite em tua logito, precalmande, a soma godo si kaja. Sus que o David irá pete, kam je, te od Goliasa s čajik.